Sushi mám takto krásne nakrájané a naukladané, no a teraz si pripravím sojovku do takejto misky na mačanie. No a ešte tuto si môžem takto do rohu vytlačiť trošku wasabi. Teraz to už treba ochutnať, no ale keďže ja nie som úplne milovník sushi, tak to mám sushi milovníka Juraja kameramana, takže môžeš sem prísť krásne. No a ideme to spolu ochutnať, samozrejme aj ja ochutnám, ale tuto Juraj určí, že či to je naozaj tak dobré, ako napríklad nejaké reštaurácii. Čiže môžeme ísť na to. A troška sa skloň, tak by to bolo rovnako vysoký asi. No čiže som zvedavý. Dáme si obidva rovnaké, čiže dám si, ja budem rukami jesť, lebo ja nie som expert na paličky. Čiže, a počkaj, poďme naraz.